ktorá ide do Arsy, sa transferuje, tam môže ísť preč, nech tu zbytočne neste navyše, môžete sa ísť prezleť. Transformení, odchod. A zvyšok to mám nejaké veci. Nepočúvajte. Dobre, neviem, mám tu všetko, alebo nie. Teraz nejaké, môžem začať, lebo nemáte veľa času, máme 4 minútky, nejaké veci som tu dostával otázky ohľadom, že kedy budete ukončení a takéto veci, ako to bude fungovať, čiže ja vám to teraz predstavím. Na budúci týždeň, neviem, pondelok, niektorý útorok, niektorý stredu, to sa ešte uvidí, ako to pôjde. Budete podpisovať tie papiere, ale ukončenie všetci, to je jedno to, kedy fyzicky dopracuje, ukončenie všetci budete mať až od decembra, čiže do konca novembra normálne ste zamestnaní. Čiže ja viem, že sa nám to podarí nejak potlačiť, aby sme pondelok čím skôr skončili, aby čím viac ľudí som ukončil čím skôr, lebo je to pre vás aspoň v tom, že máte aspoň tie 4 alebo 3 dní čas, ste ešte vedení, ak naši zamestnanci a ten čas treba využiť, aby ste sa niekde, ja neviem, možno niekto má prácu, niekto ide hľadať, neviem, ako to bude fungovať, aby ste to nejak na túto príležitosť využili. Čiže potom od 1. decembra už buď nejaký nový zamestnávateľ, alebo ja neviem, úrady práce, neviem, ako to budete riešiť. Čiže tak, alebo druhého neviem, ako to vychádza, ale každopádne to je jedno, či v pondelok sa rozídeme, či v útorok, či v stredu, tak proste do konca mesiaca dojdete. Ako to dojde, to je, bude sa to rátať jednoducho, ako to bolo doteraz. Kto má nadrobené nejaké hodiny, tie sa použijú. Prvé, kto má dovolenku z tej sa stiahne, kto nemá nič, lebo sú tu aj takí, tak ten to dostane ako bonus. Akože kvázi zoberie si jak flexi konto, lenže to nikdy neodrobil, lebo už vlastne končí. Sú tu prípady, niektorí ľudia som poznal, majú 10 alebo 14 dní dovolenky. Tak keď si miniete 3 alebo 4, tak ten zvyšok normálne vám preplatia. Čo vám chcem teraz povedať? Vyzerá to tak, nie že vyzerá, je to zatiaľ tak, že nebol problém s nikým tu, čiže ja osobne nemám žiadny argument na to, aby som niekomu to, čo vám bolo sľúbené, nejak namietal, čiže to zatiaľ držím, keď sa nič neudeje zajtra v pondelok. Verím, že nie, že už dobojujete, nech to ostane, čiže všetci v pôde tak, ako bolo rozpávané, tie 2 platy plus 1 plus ten bonus, čiže toto všetko funguje, novembrová výplata s tým nemá nič. Čo vám chcem akurát povedať, keď budete riešiť si to s personálnym, odkontrolujte si, či vám sedí tá suma, to ja neviem, ja toto som nepozeral, ja riešim len zoznamy ľudí a len toto budem dávať pozor, čo vy, ak tam máte na tomto, si treba pozrieť. A takisto si zoberte prosím vás kontakt na personálne oddelenie. Vy máte asi všetci telefón na pani Haro, ale tento telefón tu bude fungovať možno 3 týždne, možno december a potom nič. Maximálne môj mobil ešte v decembri bude, ja neviem tiež, v december tu budem určite, takže toto je isté, čiže radím vám zobrať si kontakt na personálne, na ich pevnú linku na tvrdo, že keby náhodou, lebo viete, treba vám započtové, ani nezapočtové, ale hlavne si pýtať ten list, čo sa týka daňového priznania. Toto je základ. Ten započtový to je hlúposť, to sa vždy dá prejsť. Ale či sa inde zamestnáte, budú chcieť od vás za 11 mesiacov príjem a odvedenú daň, čiže toto vám bude treba. Ja rátam, že asi vám to budú posielať s páskou. Takže teoreticky komu, to len môj je názor, že tak sa s nimi treba dohodnúť. Komu to tak nebude alebo niečo, aby ste mali kontakt volať. Lebo potom už je vo februári, ak vám niečo bude chýbať, už ťažko to bude riešiť. To vie, ak to kde bude. Takže to len tak vám kamarátsky hovorím, že takto to treba potom riešiť. No a čo sa týka tých ľudí, tak nejaká skupinka pondelok, nejaká útorok, nejaká stredu, to mám nejako rozvrhnuté a takto. No. Není to nič osobné, viem, že teraz veľa na mňa možno zazerať, že prečo ja nesom vásičku, prečo ja som. Pre mňa osobne všetci, čo ste tu ostali, tá posledná partia, pre mňa neboli ľudia problémoví, pretože už by som vás v tej prvej várke dávno dával preč. Bohužiaľ, miesta sú limitované a takisto sú aj iní ľudia tam, ktorí si navrhovali nejaké výbery. Aj keď v koncu už to bolo tak viac na mňa, ale asi tak. Čiže ja rád by som vás všetkých zachránil, preto aj ste ostali vy až do konca, lebo by ste už dávno tu neboli. Však som z 3 liniek urobil iba jednu viac menej, ale toto ja neovplyvním, čarovať neviem. Takže aspoň tak, zoberte si ten kontakt, pozrieť si poriadne tie čísla, či to dobre vyrátali, lebo toto ja vidieť nebudem. A to je všetko, čo som chcel povedať. Keby nejaký bol problém, ja tu som ešte na druhý týždeň bez problémov, tam budem pri tom, takže tak to doriešim. Dobre, tak ďakujem vám.